Tento týždeň to trochu oživíme. Vipka prinesie krátky spravodajský blok a potom sa pozrieme na 10 najhorších zimných prestupov 21. storočia. Krásni ľudia, fanúšikovia, čo čumíte ako Guardiola na svojich bezprízorných retardov, s ktorými si povytierali svoje tínedžerské zadky dorastenci z Arsenalu. S Arsenalom sa v zápäti povytieral Eddie Howe, ale to už je taká anglická klasika. Videli sme 7. domácu prehru babrákov z United. Amorim sa musí zo zápasov na Old Trafforde klepať ako bezdomovec, keď ho prichytia kradnúť v New Yorkeri. Rozdiel vo forme Manchesteru United doma a vonku je asi taký, ako keď si porovnáte vlasovú líniu ministra Ferneta Eštoka predtým a potom, ako si dal nastreliť rytné chlpy do ofiny. Obe sú na piču, akurát jedno je na tom ešte horšie. Keď už sme pri ministroch, akú čarodejnicu má na svojej strane Arnošt z Liverpoolu? Že bije žibabu Martinu? Lebo toľko šťastia, čo mali v tejto sezóne, som nevidel ani v kolese šťastia. Ak o titule nerozhodli teraz, tak už nikdy. Slepice po dlhšej dobe opäť treba jebať. Slepice jebať po dlhšej dobe opäť treba, keďže nejakou šialenou náhodou získali svoje prvé body v roku 2025. Bruchatý Klokan teda zrejme zatiaľ zostáva, aj keď stále to má Tottenham bližšie k zostupu, než na pozície zabezpečujúce Intertoto. Ronaldo mal 40-ku, oslávil ju rozhovorom, z ktorého je zrejme, že mu zo všetkých tých hlavičiek v kariére začína pomaly predčasná demencia. My poďme osláviť zatvorené prestupové okno, počas ktorého Arsenal nemal otvorenú ani len vetračku. Nech sa páči, najhoršie zimné nákupy v rámci Premier League 21. storočia. 10. miesto, rok 2019. Denis Suárez ide hosťovať do Arsenalu. Bolo z toho 95 odohratých minút a 0 momentov, ktoré by si vôbec niekto všimol. Suárez nepohol v klubových análoch ani jediným rytným chlpom a klub to stálo 2,5 milióna eur, za čo som mohol mať 2 domy na Kolibe alebo 50 000 víkendiakov. 9. miesto, rok 2023. Wout Weghorst ide hosťovať do United, pretože Eleven Ten Hag si buduje svoju holandskú légiu podpriemerných vandrákov. Toto dvojmetrové impotentné lajno za 3 milióny malo byť náhradou za Ronalda, no Weghorst v 17 ligových zápasoch nestrelil ani jeden gól. 8. miesto, rok 2020. Odion Igalo, ročné hosťovanie v United. Ostaňme ešte chvíľu v kabíne diablov, aj keď treba povedať, že oni za toľko zimných fuck-upov neurobili. Väčšinu svojich kokotín si totiž nechávali na leto. Igalo sa v lige gólovo nepresadil, no tentokrát to klub stálo 12 miliónov. Je to ich prvý a asi aj posledný nákup z Číny. 7. miesto, rok 2013. Christopher Samba, prestup Sanji Machačkala do Queen's Park Rangers za 15 miliónov s týždenným platom 100 000 eur. Čo bol na tú dobu a na takýto sračkový klub priam až perverzný luxus. Samba mal ako veľká hviezda vystúžiť obranu, no vystúžil akurát tak veľký holý baraní. Neudržal ani jedno čisté konto a klub zostúpil. Machačkala ho v lete kúpila so zľavou naspäť. 6. miesto, rok 2009. Savion Sereko, prestup z druhej talianskej do West Hamu za 9 miliónov. Po predaji Bellamyho do City kladivári zobrali hotovosť a kúpili tohto no-name Uganďana, ktorý mal na konte 3 góly v nejakej dedinskej lige. Už po prvom tréningu bolo jasné, že ich niekto kolosálne ojebal. V základe nastúpil jedenkrát a asi nemusím pripomínať, že gól za West Ham nikdy nestrelil. Nejakým zázrakom ho kladivári dokázali v lete podhodiť Fiorentíne, inak by bol jasne na čele rebríčka. 5. miesto, rok 2018. Guido Carrillo prichádza do Southamptonu. Svedci sa po predaji Virgila za 85 mega cítili pri peniazoch, čo iba málo kedy dopadne dobre. Spýtajte sa ľubovoľného gamblera tesne po výplate. Tento borec bol až 4. útočník Monaka a očividne sa v šatni málo dotýkal Mbappého. Jeho aurou sa totiž nenakazil ani z desatiny. Stal 22 mega a po sérii hosťovaní odchádzal bez jediného streleného gólu celkom zadarmo.
tento babrák mohol byť aj vyššie. Sračková medaila za 4. miesto rok 2011. Fernando Torres do Chelsea. 50 miliónov bolo v tom čase ako 150 dnes. Za takú pálku kúpiť hviezdu po zranení v kariérnom úpadku? Todd Boehly by bol hrdý a ešte by prihodil zmluvu na 20 rokov. Torres dal za 3,5 sezóny v Liverpoole 65 gólov, v Chelsea za rovnakú dobu 20. V prepočte na gól to bol príšerný biznis. Iba výhra v Lige majstrov ho uchránila od umiestnenia v prvej trojke. 3. miesto, rovnaký rok, Andy Carroll. V tomto pomalom, neobratnom a netechnickom Sandokanovi videli v Liverpoole náhradu za elegantného a dynamického El Niña. Použili na ňo 70% hotovosti z Torresovho predaja, čo je manažerský kicks za minus 35 miliónov klubovej prestíže. Andy Carroll priniesol presne 6 ligových gólov, 10 000 zhnusených fanúšikov a 3 sezóny mimo top 5. Takže jasná, top 3. Druhé miesto, rok 2018 a výmena Alexis Sanchez, Henrik Mkhitaryan. Takto si ublížiť navzájom, potopiť dva kluby a oboch hráčov súčasne, to sme v Anglicku nevideli od čias Torresa a Carrolla. V tomto prípade veľkosť celého fuck-upu povyšoval onen kráľovský plat Chilana, ktorý v tom čase posúval rekordnú latku ligy a pokoril zhodou okolností Wayna Rooneyho. Čo je dosť ironické, keď si vezmeme, že na každý Sanchezov ligový zásah za United pripadalo 61 gólov od Wayna. Tramtadadá, prvé miesto, rok 2023 a kto iný môže byť na piedestáli ako Michailo Mudryk. Sága vyfúknutého hráča, ktorý sa prefúkal až k dopingu. Chelsea vygrcala takmer 100 miliónov, len aby sa mohla jednorázovo zasmiať Arsenalu. Ako keby nestačili všetci tí Willianovia, Luisovia a Sterlingovia. Odvtedy sa ale už všetci smejú im. Chlapec má zmluvu do leta 2031 na 5 mega ročne a kedy si najbližšie kopne do lopty nevedno. Veľa do nej nekopal ani keď mohol. Zo zimných prestupov všetko, aký rebríček si strúhneme na budúce, navrhnite sami. Dovtedy smrť futbalu, sláva Švajdochlíkovi, kde nájdete viac ako 80 minút čevapčiči. Takže padajte tam a pácajte lajky.